Ježiš musel byť nesmierne trpezlivý a veľa učiť svojich učeníkov, svojich apoštolov, svojich nasledovníkov, aby z nich vytvoril dobre fungujúci tím. Ale Ježiš vedel, ako na to. Vedel, ako si tento tím vybudovať, aby naozaj svet bol zmenený. Na to bolo potrebné 3 veci. Mať jasný spoločný cieľ, ukázať im vzor slúžiaceho vodcu a ukázať im príklad pokorného vodcu. Spoločne sa pozrime na tieto 3 črty. Jasný spoločný cieľ. Vynikajúci vodcovia inšpirujú iných, ak im dajú jasný spoločný cieľ. Dajme si príklad svadby. Rozličné úlohy majú rodičia, starí rodičia, kňaz, svadobný koordinátor, organista, spevák, kuchár, čašníci, šofér, dekorátor, fotograf, ale všetci spolupracujú, aby hostia, každý pozvaný i samotný ženích a nevesta mali čo najkrajší zážitok zo svadby. Pre Ježiša do jeho tímu, ktorý budoval, pozval 12 ľudí. A Ježiš sa do jeho budovania vložil úplne. Spolu žili, jedli, modlili sa spolu, jeden za druhého. V Evanjeliu ich posiela často na prax s jedným cieľom. Kážte Evanjelium. Dal im autoritu. Máte moje požehnanie i moju moc. Ste tým. Pracujte spolu a máte jasný spoločný cieľ ohlasovať Božie kráľovstvo, Božiu prítomnosť, ktorá uzdravuje, oslobodzuje a obohacuje. Kedysi sa používali výrazy zachrániť si dušu od zatratenia, zachrániť si ju pre nebo. Druhou črtou Ježiša bola, že im ukázal príklad slúžiaceho vodcu. Ježiš nás učí, že vynikajúci vodcovia žijú slúžiace vodcovstvo. Ježiš zanechal svoje miesto v nebi. A aby sme my boli schopní spoznať Boží plán pre seba i pre iných, dal nám jasnú perspektívu, všetko je o službe. Neprišiel som, aby mi slúžili, ale aby som slúžil. Ako vyzerá slúžiaci vodca? Možno poznáme ženu menom Agnesa, ktorá sa narodila v roku 1910, vyrastla v dobre situovanej rodine a počula hlas od Boha: následuj ma. A ona to aj tak urobila. Toto bol ten jej cieľ. Stala sa učiteľkou vo veľmi chudobnom meste a bola výbornou učiteľkou. Avšak jedného dňa videla ženu, ktorá zomierala na ulici pri nemocnici. Vtedy jej bolo jasné, že jej úlohou bude starať sa slúžiť o tých najchudobnejších, zomierajúcich, opustených, osirotených, malomocných. A znova sa odovzdala úplne Bohu. Čoskoro sa ku nej začali pridávať iní. Agnesa bola drobnúčká žena, ale mala veľkého ducha. Dala sa do služby Bohu a mala jasný cieľ. A to z nej urobilo slúžiaceho vodcu. Slúžiť chorým s Božou pomocou. 50 rokov od udalosti, kedy stretla zomierajúcu ženu na chodníku a odovzdala sa úplne Bohu, zhromaždila viac ako 3000 žien a mužov vo viac ako 517 miest pomoci, školy, nemocnice, sirotince vo viac ako 100 krajinách sveta, bez akéhokoľvek verbovania či reklamy. Slúžiace vodcovstvo, ktoré nám ukázala táto žena menom Agnesa, alebo viac známa pod menom Matka Teresa. Pochopila, že pre vodcu veľkosť sa meria službou. Tretia črta Ježišovho príkladu bola
pokorný vodca. Vynikajúce vodcovstvo je pokorené do pokory skromnosti. Inými slovami, nie je to o mne. Ježiš učil, že hnutie, ktoré on začal, nie je o ľuďoch, ale o Bohu. A my sme súčasťou tímu. Nie je to o vás, ale o Bohu. O mojom mieste po pravici či lavici, ako to Jakub a Ján zle rozumeli. Čo to teda znamená? V istom slova zmysle každému členovi cirkvi by malo byť jedno, kto dostane pochvalu, ale dôležité je, aby sme dosiahli cieľ. Počas druhej svetovej vojne vo Veľkej Británii v Anglicku veľa baníkov chcelo ísť bojovať a nie pracovať v bani. Viac pochvály dostali tí, čo bojovali so zbraňami. Ale práca v bani bola nevyhnutná na fungovanie priemyslu, ktorý zabezpečoval bojaschopnosť. Winston Churchill išiel za baníkmi a predstavil im tento obraz. Na konci vojnu vo víťaznej prehliadke pôjdu námorníci, letci, pechota a na konci tisíce baníkov s čiernymi tvárami a čakanmi v ruke. A keď sa niekto bude pýtať, kde ste vy boli cez vojnu, vy poviete v bani s tvárami pri uhli. Baníci pochopili, že ich práca je nenahraditeľná a prepotrebná súčasť úlohy cieľa vyhrať vojnu a ubrániť slobodu. Tento cieľ bol dôležitejší než miesto, ktoré zaujímali v rámci svojej úlohy. Ježiš, pokorný a slúžiaci vodca, si vybudoval tím. Poslal ich s jasným cieľom rozhýbať svet, vybudovať cirkev, ktorá existuje do dnešného dňa a je na to, aby obohatila, zachránila naše duše pre nebo. Chceš aj ty v akejkoľvek životnej roli urobiť niečo dôležité? Pridaj sa, zapoj sa aj ty do Ježišovho tímu.